Prajeme si krásny deň. Máme 20. októbra, najkrajší deň nášho života. Piatoček, malý víkend, nádherne sa nám oteplilo. My to máme úplne, že rannú idylku. A cítite tú lásku v lufte? Cítite tú lásku? Všade okolo. Dnes ma úplne, že ovalil taký závan všeobjímajúcej lásky, ktorá sa nám tu rozprestiera v kolektívnom vedomí, napriek tomu, čo všetko okolo nás sa deje. A súvisí to aj s tou 20-kou, s tými energiami dnešného dňa. 20-ka, dvojka z 20-ky. Dvojka to je intuícia, otvorené srdce, láska. A kód dnešného dňa je 2, 1, 3. Jednotku z desiatky máme v poslaní. To je tvorenie v novej kvalite. A trojku máme v kľúči. Spoločnosť, komunikácia, rodina. Buď pokrvná, alebo rodina duše. Mne akurát prišla rodina duše. Akurát dorazil Janko. A tak radu na dnešný deň, alebo tip na dnešný deň pre vás mám. Dnes s otvoreným srdcom tvor lásky plné vzťahy. Navštív priateľov, navštív rodinu, spoj sa s ľuďmi, ktorých máš rád, rada. A tvorte vedomé vzťahy. O vzťahy treba sa starať, vzťahy treba pestovať. A dnes je ten skvelý deň, kedy môžeme pestovať vzťahy. My máme dneska dohodnutú saunu s mojou rodinou duše, takže budeme nielen saunovať, pestovať telo, ale aj vzťahy. Takže nádherný deň pred nami. Užívajme.